A strekol som interkulár. To išlo zo zadu teraz. Nie? No však zadu je nádržka. Zadu je nádržka. Rozloženie hmotnosti, vpredu to strejka. Pozdrav, to asi nemohol strekovať za dve okna. Dobre, ide na tom klivu. Vyletel. Nebolo to počuť, ale vedel som, že išiel som špatne, tak... No, to bola taká rozhádzaná jazda celá. Nebola dobrá, na to bolo ešte horšie, by som povedal. Ale auto...